má učebnicu, má kurz slovenčiny, chodí na kurz v útorok a štvrtok napríklad, má profesora alebo profesorku na kurze a študentka študuje gramatiku, študuje nové slova, lexiku a študentka si myslí, slovenčina je ťažká. Študentka si myslí, slovenčina je ťažká, je komplikovaná. Slovenčina má ťažkú gramatiku, má ťažké slova, je to ťažký jazyk. A študentka je nešťastná. Je nešťastná, je smutná, je